Pretože keď sa na to dívate, ako je teraz zamedzený prístup k tomu kaštieľu, tak to je katastrofa. Tu jednoducho nikomu asi v minulosti nič nebolo sveté. To, čo nám vlastne tí ľudia pred nami zanechali, ako vidíte, sa nemáte dostať ako na kaštieľ, proste nezostalo vám ani z kaštieľa hradobný múr, aby sme ho opravili, lebo to sa v minulosti predalo. Jedna budka sa predala v nemenovanej firme, druhé budky vedľa sa hneď popredali, kadejaké skleníky si tam postavali a tam máte problém sa dostať s bicyklom a nie ešte s autom. A ešte niečo vymýšľať ďalej, preto hovorím, že ja tieto svoje nejaké predstavy nosím v hlave, pretože títo ľudia sprznia pomaly aj matku Terezu. A aj doteraz majú na to priestor a ja sa budem snažiť skôr vytvárať priestor, aby bol nejaký zaujímavý priestor, zaujímavé miesto, zaujímavý nejaký monument, ktorý by vytváral určité zázemie aj pre takýto oddych a možno aj posedenie, možno pekný výhľad, možno na tú pešiu túru. To by bolo ideálne, keby sa nám to niekedy do budúcna podarilo. Takže uvidíme, teraz chcem vyvíjať takú aktivitu, že nie ako opačne v minulosti, že každé 3 metre štvorcové sa predali hocikomu, len aby sme my nemuseli niečo tu s tým robiť a vymýšľať a opravovať a udržiavať, tak si to radšej kúb a predáme ti tam takú budku za mostom, pred mostom, pod mostom, nad mostom a potom my z toho nevieme vyklúčkovať. Teraz by som povedal, že opačne. Skôr ideme teraz vyjednávať, rokovať s tými, aby sme sa vám podarilo tu v tejto časti vytvoriť také priestorové podmienky, aby sme mohli začať realizovať aj takéto projekty. Fakt, kde by sa v kľude, príjemne sedelo. Pretože asi niekto myslí, že pri hlavnej ceste je najlepšie spraviť kaviareň, kde keď auto, ktoré bude zvážať komunálny odpad odpadový, že vám tam sfúkne ešte kelímok do tohto, tak to je úžasné prostredie. Ako vidím také aktivity popri tej hlavnej ceste, myslím si, že to je nešťastie. To je nešťastie. Až nezačneme uvažovať všetci ináč. Lebo keď nikomu ja to v dobrom hovorím, tak si myslí, že ja mu chcem brániť. Ja nikomu nemôžem brániť. Keď splní podmienky, ktoré táto legislatíva vytvára, tak ja buď mu to v rámci kompetencií, keď to mám a oporu v zákone, tak jednoducho tomu človeku ja to musím povoliť. Ja vlastne tie povolenia, tu len prenesený výkon štátnej správy povolujem, ale koľkokrát sa chytám za hlavu, že akú to má budúcnosť takéto riešenie. Preto ja hovorím, že mali by sme byť ohľadoplnejší a mali by sme trošku už tie pravidlá hry a trošku začať rešpektovať, aby toto mohlo byť akceptované, takéto požiadavky, ako má tá pani. Viete, keď niekto si spraví sídlo firmy a firemný dvor niekde v centre, kde sa pohybuje hneď pri Tesku a podobne a vedľa a ďalej, tak ako tí ľudia rozmýšľajú. Viete, ale pokiaľ neporuší nejakú legislatívu, pokiaľ neporuší normy a všetky inštitúcie sa mu k tomu vyjadria, my vlastne stavebný úrad len po stavebnej časti zodpovedá za to, čo sa tam ide robiť. Proste, že postaví taký komín, ktorý nespadne susedovi na to. A napríklad úrad verejného zdravotníctva, či tam môže byť kaviareň, či tam môže byť, ja neviem čo, sídlo firmy pre zamestnancov, vecka, sociálne a niečo podobné. Takéto veci, to už my vôbec nepovolíme a my ani nemôžeme spochybniť to maximálne. Môžeme povedať, je to v súlade s územným plánom, alebo nie je to v súlade s územným plánom. A toto sú také dosť obmedzenia, lebo hovorím, mnohí ľudia, keď im to v dobrom poviem, že toto nie je dobré riešenie, ale ja predsa splňam všetko. Tak ako rozmýšľajem dopredu, ja mám priestorové možnosti už úžasne obmedzené. Úžasne obmedzené. Tie prevádzky, keď si zoberiete jeden priestor, tak je tam 29 prevádzok. Je tam vybudovaných niekoľko parkovísk, ale len keď zamestnanci prídu z tých prevádzok a odparkujú si tam svoje autá, tak už pre svojich zákazníkov nemajú ani miesto. A naďalej tie prevádzky tam idú a rozširovať budú a ja neviem, ako kaď dali to ľudia. Budú chodiť možno po Klakovskom potoku, kúpia si vodné skutre, neviem, ani iné sa také hlboký. Treba fakt mať by som povedal, taký prirodzený inštinkt pre správny rozmer zvažovania, uvažovania, ale v širších súvislostiach. Takýto jednoducho prístup mne mnohokrát chýba a chýba mi to aj v územnom pláne. Chýba, pretože všetkými piatimi doplnkami
sa základy urbanizmu absolútne negolili v tomto územnom pláne. To je, treba povedať, že to je divočina. Tam ostalo možno 60% dobrých vecí po všetkých zásahoch. Preto ho musíme otvoriť, aby aj tieto riešenia mohli do budúcna možné. Nie je to jednoduché, pomaličky a systematicky riešiť nejaké veci, ale vždy, vždy posudzovať to v tých širších súvislostiach. Aký to bude mať dopad, takéto rozhodnutie o 5 rokov, o 10 rokov. Viete, tu sa stávajú prázdne nehnuteľnosti, ktoré jednoducho už dnes vôbec nezodpovedajú nejakým štandardným podmienkám, aby boli na niečo využiteľné. Stávajú sa prázdne. Zoberte si, úplne nezmyselne zastávané územie. Keď sa vrátim a poviem len o tej automilárke, bývalej, čo bol strašný problém tej vo verejnosti. No dnes je z polovice prázdna. Asi prečo? Asi preto, že ten človek sa už nemá ako tam dostať ani bezpečne. Hej. To proste... Kto a kde tam zaparkujete? Tam ešte v čase obeda, tam sú všetci, tam sú zákazníci od okresného úradu počas stránkových dní, zákazníci Teska, lekárne, pred banky a tých ostatných, tam sú všetci. A toto nás dobieha, že sa takto riešili aj rôzne prevádzky a dnes si môže ktokoľvek spýtovať svedomie, že akúkoľvek prevádzku tam dovolil a spustil bez jedného jediného parkovacie miesta. Všetká čest tým, ktorí už vtedy mysleli dopredu a vážili si toho svojho zákazníka, že nielen v pokladni mu nechá peniaze, že ale aj kultúrne príde, bezpečne odparkuje, nakúpi si a tie peniaze rád tam nechá. Len mi to pripadalo, že len tie peniaze mi ten sen je, a ty si zaparkuj, kde chceš, hej? Alebo však aj na tomto. Alebo na... Skutočne, keď si to spočítate niekde, a aj s týmto sa bude musieť vysporiadať na vyzhotoviteľ osobného plánu. Čo s tým? To už ako hrozí, že tieto časti, až nebudeme chcieť, aby tie prevádzky postupne sa zatvárali samé, lebo nepríde tam zákazník, tak budeme musieť obmedziť možno dopravu, možno uzavrieť, možno spraviť pešie zóny. Lebo až si niekto myslí, že keď niekde spravíme len pešiu zónu, že tam nepustíme s autom, že jeho prevádzka tam zahynie alebo predajňa, no nezahynie. Pretože keď ho tam pustíme, tak ten peší zákazník sa asi nedostane. Takže je otázka, treba zvážiť, že čo by bolo lepšie riešenie, aby vôbec tieto zariadenia prežil. Lebo tu skutočne na veľmi úzkom priestore je množstvo podnikateľských aktivít, ktoré už si myslím, že začínajú zápasiť s problémom nedostatku zákazníkov.